Aj takto môžu vyzerať Vianoce, pokiaľ sa rozhodnete ich tráviť inak. 5:20 ráno odcházime. Skoro ráno vyrážam z Trnavy a moja prvá zástavka je v Svetom Júri dotankovať škodovečku doplna. Na dnešný deň plánujem prejsť celé Rakúsko a Nemecko a skončiť večer pri francúzskych hraniciach. Dnešný presun by mal byť rýchly, takmer celá cesta vedie po diaľniciach, platím iba za rakúsku diaľničnú známku asi 9,60. Počasie po ceste bolo sichravé, ale v Nemecku sa nám usmialo na chvíľku aj slnko. Dnešný môj úsek má dĺžku asi 1000 km a trvá 12 hodín. A v pláne som mal ho spraviť na jednu nádrž, čo sa mi aj podarilo s veľmi dobrou spotrebou. Doprajem si tu asi 7-hodinový spánok a skoro ráno o 2:00 vyrážam ďalej na cestu. V pláne mám prejsť minimálne 1100 km celé Francúzsko. A moja výzva je nekupovať vo Francúzsku žiadny benzín. A ďalšia výzva je ísť asi 900 km mimo spoplatnených ciest a prísť do Španielska. Takže zase tankujem benzín na tej istej pumpe, 47 litrov na 1000 km. Dnes je nedeľa a preto som zvolil prejazd Francúzskom, lebo dnes sú cesty prázdne. Som vo Francúzsku, dávam malú kafe pauzu a pokračujem ďalej. Do večera chcem byť v Španielsku. Je to náročná cesta, ale to teplo, pre ktoré tam idem. Preto sa to oplatí. Chcem si troška kávy spraviť do termosky a raňajky. Niekde vo Francúzsku. Rána sú tu krásne. Majú slnko, čo my nemáme. Po káve a raňajkách môžem veselo pokračovať naprieč celým Francúzskom. Už po obede sa dostávam do mesta Bordeaux, kde ma navigácia odkláňa kvôli nejakej uzavierke cesty, ktorá mi troška naštrbila môj plán. A predĺžila môj predpokladaný príchod, ale takisto aj nejaké kilometre. Čo si kompenzujem prejazdom plateného úseku asi 100 km, kde tento prejazd vychádza asi 2 € za 10 km, čiže 20 € za prejazd. Pri tej príležitosti podnikám malú zástavku a idem preskúmať tunajšie toalety a môžem konštatovať, že nemecká a rakúska úroveň je vyššia. Vzhľadom na to, koľko sa platí za prejazd diaľnic. Musím tu previesť malú optimalizáciu. A z predchádzajúcich ciest som sa už naučil, že Francúzi majú veľmi drahý benzín a na prejazd potrebujem trošičku, tak ju teraz dolievam. Do Španielska sa dostávam pred 7:00 večer a pozorujem, že slnko tu ešte celkom nezapadlo. Dal som si za cieľ, že tu budem robiť tretie tankovanie plnej nádrže, ale zároveň som si stanovil, že tu kúpim už aj lístok na loď. Nechcel som ho kupovať veľmi v predstihu, lebo som nevedel, či budú cesty dobré a zjazdné. Na to, že mám za sebou veľa hodín jazdy, sa ešte cítim dobre, tak pokračujem ďalej až do 10:30 večera. Španielsko má tú výhodu, že tu je veľmi veľa ciest pre motorové vozidlá a všetky, po ktorých som išiel, boli nespoplatnené úseky. Veľmi to obdivujem a hovorím, že Španieli sú frajeri, lebo toľko veľa ciest a takých viaduktov, ktorých som videl, tak klobúk dole. V okolí mesta San Sebastián som si pripadal, že tie cesty sú stavané vo vzduchu na stĺpoch všetky. Dnešný druhý deň som prešiel viac kilometrov, ako som plánoval. Mám za sebou 2300 km, 17 hodín jazdy a celkovo spolu asi 29 hodín za volantom. Po 6-hodinovej pauze... Ráno po prebudení. Áno, priatelia, sneží aj v Španielsku. A ja idem do tepla. Tak poviem vám, sneh som čakal vo Francúzsku a v Nemecku, na tie som si dával práve časový náckok. No ale biela krajina ma prekvapila práve tu v Španielsku, kedy už mám do cieľa asi 800 km, záverečných necelých 11 hodín cesty a očakával som slnečné lúče, ktoré sa dostavili asi až v meste Sevilla a hneď mi to zmenilo náladu na tejto ceste. Teplomer sa začal šplhať hore a moja cesta sa chýlila ku koncu dnešného vymedzeného cieľu, ktorým nie je Cádiz, ale je to mestečko, ktoré je 50 km vzdialené od tohto mesta. Je to mestečko s názvom Chipiona a je tam pláž, ktorá má názov Pobležie Verlíp alebo Costa Ballena. Na tomto mieste som mal rovnakú zástavku aj pri mojej minuloročnej ceste, kde tesne pred príchodom sa potrebujem zastaviť v mojom obľúbenom obchode Mercadona, kde potrebujem kúpiť nevyhnutné veci. A naviac je tu veľmi dôležité miesto, ktoré na týchto cestách často hľadám, a to sú verejné čisté toalety. A moje prvé kroky vedú sem do môjho sponzora hladového, do Mercadony. A mám tu len jednu dôležitú rýchlu vec, ale tam je kuchyňa. Toto je veľmi dobre vybavený obchod, má svoju kuchyňu, kde si nakúpite potraviny a môžete si ich tu zohriať a skonzumovať priamo v predajni. Majú tu na výber veľké množstvo teplých jedál. Ja potrebujem kúpiť len spoločenský nápoj na uvítanie. Teraz dostávam do
do prvých a posledných momentov, kedy sa tu stretám s mojimi poľskými priateľmi. Už druhýkrát na tomto mieste, tretíkrát celkovo. A som zvedavý, ako ich to prekvapí. Vedia o mne. Tak uvidím, ako sa potešia, keď ma už uvidia skutočne prichádzať. Tlupa karavanov a medzi nimi musím hľadať tú skupinku, ktorú tu stretnem na mojich cestách na tieto krásne Kanárske ostrovy. Takže posledné momenty. Trafil to, pozri sa, toto musíme dokumentovať. Buongiorno, buongiorno! Je krásne, keď si pri cestách vytvorím kamarátstva, s ktorými ostanete v kontakte a spolu sa zvítate po dlhej dobe. Piotr, Agneška a aj Marek sú starí moji kamarádi, ktorých veľmi rád stretám na tejto ceste. Táto skupina si dala za cieľ stráviť 3 roky života v karavánoch na cestách. Takže priatelia, týchto ľudí už poznáte niektorí a ktorí nepoznáte. Tak sú to ľudia, ktorí tu žijú v karavánoch, stále sú to poľskí bratia a sestry. A zase sa tu s nimi stretám na samom brehu Atlantického oceánu. Máme tu krásne slnečné počasie a doma padá sneh, alebo je tam hmla. Takže ona sa tu stretá, takáto komunika ľudí, rôzni Nemci, Poliaci a jeden Slovák zatúlaný, ktorí na Vianoce nechcú byť doma a dajú prednosť tomu, aby boli radšej v teple alebo pri Atlantiku. Skrátka, teplo v zime je úžasná vec. Tak tá letná sezóna tu už skončila, ale pre nás stále pekné počasie. Mám to tu veľmi rád, ale na Tenerife je teplejšie. Moje pocity po takej dlhej ceste sú zmiešané, ale som unavený, ale vysoko spokojný, lebo tie slnečné lúče robia s človekom veľa po takej dlhej dobe, kedy máme na Slovensku asi mesiac v kuse zaťahnutú oblohu, tak sa veľmi teším a to slnko je veľmi silný vitamín. Moji poľskí kamaráti mi dneska povedali, že majú tu dneska večer táborák. Tak budeme môcť spolu stráviť krásny večer a porozprávať si o tom, kto čo zažil za ten rok, čo sme sa nevideli. Aj takto môžu vyzerať Vianoce, pokiaľ sa rozhodnete ich tráviť inak. A zábavky tu majú rôzne. Tady sa to bude zeskakovať. No a večer. S týmito mojimi kamarátmi. Tak takto som vám v rýchlosti sa snažil priniesť aspoň príbeh o tom, ako som cestoval sem dole na juh Španielska. Máme pred dverami Vianočné sviatky. Ja v tom čase budem na lodi, kde nebudem mať príjem ani signál. Chcem vám všetkým poblahoželať všetko najlepšie na Vianoce, aby ste boli veselí, šťastní a zdraví. A veľmi vám ďakujem za vašu pozornosť a podporu na tejto ceste.